aby ste lepšie videli ten výsledný efekt. Nie, že to mám krásne, ako zanova, lesklé, ale dokonca ešte aj bezpečné, pretože na tomto umývadle nenájdete žiadne zvyšky chemikálií. Oceníte ho určite aj v kuchyni, hlavne pri pečení. Nemusíte používať žiadne agresívne produkty, ktoré sa potom vyparujú a vy ich pasívne konzumujete. Involvery prešli bakteriologickými testami a dokázali, že po vyčistení nimi zostanú všetky povrchy úplne čisté a bezpečné. Skvele a rýchlo vyčistia každú rúru od mastných nečistôt či pripálenín, samozrejme ak tam nemáte ročné pripáleniny, a ľahko s ňou vyčistíte odtok v kuchynskom drese, sporák, digestor či masnoty z grilu. Ja som potom s ňou spravila aj takú skúšku. Detičky náhodou vymenili obyčajnú fixku na magnetickú tabulu s centrofixkou a nešlo to vôbec dole. Ako vidíte, od obyčajnej útierky sa to ani nehne. Tak som potom vyskúšala tento disk a Mystic pastu, pomocou ktorých odstránite aj nemožné, dokonca ozaj aj nezmývateľné fixky. Vďaka tomu, že obsahuje viacvrstvovú priacu Involver, v ktorej najtenšia priaca z mikrovlákna je narezaná na pravidelné hranoly a opakovane sa ovíja okolo jadra, tým vytvára špeciálne tvrdé vlákno škrabku. Vďaka tomu má vynikajúce schopnosti ľahko obrusovať a zoškrabávať. Podobne ako zubná kefka preniká mikrovlákna do tejto tkaniny do najmenších štrbín a vyťahujú z nej akúkoľvek špinu. Bez väčších ťažkostí čistí povrch aj od najťažších nečistot. Veď sami vidíte, ako to išlo krásne dole. Vyčistí aj sedačku ľahko v obývačke či v aute, ktoré sú fľakaté po jedení, skvelý na rýchle čistenie a preventívne vydezinfikovanie autosedačky, pretože zabije namnožené baktérie. Výsledok vidíte sami. Ja ju používam aj na čistenie okien, teda keď sme menili okná, tak tam zostali zvyšky nálepiek a krásne to išlo dole bez toho, aby mi to poškrabalo alebo poškodilo farbu. Výborná pre obuv, nielen pre biele podrážky, ktoré budú opäť rýchlo biele, ale aj na obkladačky, dlažby, klachličky. Jednoducho namočíte do vody, vyžmýkate a krásne si ho viete vyčistiť potom aj digestor. Alebo aj na pripálené hrnce, naozaj zabudnite na trampoty s pripálenými hrncami. Je skvelý na rýchle čistenie a preventívne vydezinfikovanie obkladačiek a dlažieb. Odporúčam. Ekologické, ekonomické riešenie. Však kúpeľňa nikdy nebola